Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore. Tentokrát to bude s Andreou Borkovou, ktorá stojí za celým portálom alebo teda za celým účtom na Instagrame 6.nedelie.sk. A teda na záber má naozaj široký, okrem toho, že sa venuje všetkému možnému poradenstvu, je poporodná dula, venuje sa teda prípravy matiek na celé toto obdobie, ale teda aj po 6. nedeli. Sama je mama dvoch detí a iba môj taký skromný názor, že robí to, čo robí veľmi tak moderne, by som povedala, a že je to veľmi také dostupné pre všetkých. A preto som si ju pozvala na rozhovor, lebo si myslím, že má veľa skúseností a má k tejto téme čo povedať. No a teda témou je ukončenie kojenia zo strany ženy, alebo teda matky, a aké zmeny nastávajú nielen v ženskom tele, ale z toho ženského sveta, keď sa budeme baviť. Takže ahoj, Adi. Čau, ďakujem veľmi za pozvanie. A kým sa dostaneme priamo k otázkam, ja by som chcela zdieľať môj vlastný príbeh. Na to aj nadväzujú tie otázky, ktoré som k tomu vlastne vytvorila. Ja som kojila Naomi 20 mesiacov. Je to cca 2 týždne, odkedy som ukončila kojenie. A pociťovala som teda hlavne z dôvodov, že Naomi nechcela už sa stravovať tak, ako možno by bolo očakávané, alebo proste nemala plnohodnotný príjem stravy a nezjedla plné porcie. Tým pádom bola v noci hladná, tým pádom sme boli v takom začarovanom kruhu, ale určite jedna z vecí, ktorá ma mňa ako ženu trápila, začala som ju pociťovať, je, že som chcela mať moje telo zase opäť pre seba a že som chcela ako keby taký svoj priestor. Uvažovala som nad tým, pýtala som sa, chcela som vedieť, ako to môže a nemôže fungovať, ale v podstate som sa rozhodla takmer z dňa na deň a veľmi rázne, čiže to nešlo u nás postupne smerom dolu, keďže my sme nemali žiadny harmonogram kojenia, kojili sme naozaj na požiadanie aj v noci, aj cez deň a ešte k tomu robíme vlastne, praktizujeme co-sleeping, takže spíme spolu. Takže tak, ako sme kojenie začali, tak sme ho skončili spolu iba my dve. To znamená, že som nehľadala k tomuto žiadnu pomoc a prešli sme si týmto procesom. Trvalo to 2-3 dní. 2 dní celé aj noc sme vydržali. Na tretí deň ráno, o 5 ráno som kojila. Takže som to považovala za veľké zlyhanie z mojej strany. A aj toto je vec, ktorú sa určite budem pýtať. Moje výkyvy nálad, moje hormonálne zmeny, moja únava a všetky veci s tým spojené, to sú veci, ktoré budem rozoberať s Aďou, takže asi poďme na to. Mojou prvou otázkou, asi takou základnou, z ktorej vychádzajú všetky ženy, ktoré sa vôbec o toto zaujímajú, je, že či a ako prestať kojiť, či je vôbec na to správna doba a ako k tejto vôbec otázke pristúpiť z pohľadu matky. Áno, to je veľmi dobrá otázka a podľa mňa treba hneď povedať, že je to veľmi, veľmi individuálne. Ja nechcem proste zovšeobecňovať a hovoriť také, že toto sú proste pravidlá, ktoré fungujú u všetkých, lebo vieme, že každá žena je iná, proste pochádza z iného prostredia, má inú podporu okolo seba, niektoré majú partnerov, iné sú samé proste s dieťaťom a tak ďalej, čiže treba to proste brať veľmi individuálne a my už sme sa predtým, ako sme začínali tento rozhovor, rozprávali o tom, že myslím si, že je veľmi dôležité, aby každá žena už v tehotenstve si našla, poviem to napríklad, že laktačnú poradkyňu alebo popôrodnú dulu, alebo proste niekoho, kto má skúsenosti, kto má vedomosti a vie proste tú ženu sprevádzať aj pri takýchto, nielen počas tehotenstva, prípravy na pôrod, popôrodné obdobie, ale proste sprevádzať ju aj pri tom, že ak sa rozhodne z nejakých dôvodov prestať dojčiť, tak aby vlastne vedela ešte predtým, ako to urobí, že treba, ako to urobiť tak, aby to bolo pre nich, ako keby pre nich šité na mieru. Nie to, čo akože si povieme, že možno vyhovuje nejakým tabulkám, hej. Ešte by som chcela povedať, že ja teda, nechcem sa povedať, som propagátor, ale ja fandím dojčeniu, sama dojčím už druhé dieťa, takže myslím si, že je to skvelá cesta, ale nie je ľahká a treba proste podporovať aj ženy, ktoré sa rozhodnú samé ukončiť z vlastnej vôle to dojčenie a mali by nájsť vlastne odpovede a informácie. No a teraz presnejšie k tej tvojej otázke, či existuje nejaký správny čas na to samoodstavenie, no, alebo teda na to odstavenie ako od matky. Nemyslím si, že sa to dá tak, vieš, odpovedať na to, že každá to máme inak. Hej? Niektorá to cíti, keď má dieťa rok,
Iná žena to cíti, keď má dieťa 4 roky. Že proste veľmi záleží aj od toho, aký typ dieťaťa máš. Sú deti, ktoré sú vysokokontaktné a to dojčenie je pre nich taká, vieš, že v tom vyššom veku je pre nich to dojčenie ten kontakt, hej, že proste už tam to mlieko ani proste neriešia vôbec. A potom sú deti, ktoré proste si prídu cucnúť kvázi len dvakrát za deň alebo niečo, hej, že alebo sú viac len v noci a toto proste treba na to prihliadať. Čiže neviem ti povedať, kedy je správny čas. Každá žena ho cíti inak. Ďakujem, lebo ja som do toho chcela trošku začleniť taký možno aj pohľad čo týka kultúry. Napríklad na Slovensku alebo v Európe bežné, alebo všade sa tak píše, že teda ten rok je taký zlomový. Že do roka je to super, lebo imunita, lebo protilátky a tak ďalej. Tu napríklad v Indonézii je to bežné do 2 rokov. Keď napríklad niekto ukončí v jednom roku, alebo teda po prvom roku života kojenie, tak je to akože strašne zvláštne. Vo veľa výskumoch sa píše, že do toho 1 roka to má teda ten zmysel a potom jednom roku to už nemá ten zmysel, čo týka zdravotného hľadiska, ale už to má zmysel iba v tom, že upokojíš to dieťa, že si nájde komfort a tak ďalej. Čo ale keď sa bavíme o tom, že ak nemá stres a ak sa vie upokojiť, tak je to taktiež zdravú prospešné. Tak ty máš nejaký tvoj osobný názor hranicu, keď sa bavíme za teba. Že, nie, že ženy, ja som, že to je individuálne, keď sa bavíme vyslovene za teba, že čo je pre teba také, že toto je fajn. Vieš čo, ja mám tú hranicu tie 2 roky, akože u mňa. Hej? Že, ja som to tak mala vlastne aj pri prvej dcére, že do 2 rokov mi to bolo všetko strašne prirodzené a proste nemala som ako keby problém s ničím. Ani s častým dojčením v noci, ani proste cez deň, alebo tak. Ale potom prišiel taký moment, kedy, ako si aj ty spomínala, že si začala cítiť, že už chceš mať to telo pre seba, tak aj ja som to tak začala cítiť. U mňa to bolo aj príchodom menštruácie a vlastne prvej ako keby popôrodnej, tak vtedy som začala vlastne pociťovať, že fúha, že toto proste je pre mňa problém počas menštruácie dojčiť ju, keď ona chcela byť veľa na prsníku a to bolo, že fú. A samozrejme už to dvojročné dieťa, tam už proste riešiš aj tie hranice aj v rámci všetkého a nejaké pravidlá a proste už lepšie vieš vysvetliť tomu dieťaťu, ale zároveň ono aj vie lepšie prejavovať svoju osobnosť. Mm-hmm. Takže pri tých 2 rokoch to bolo pre mňa také, že najnáročnejšie z pohľadu tej menštruácie a aj z toho vlastne nájsť tie správne hranice s tým dieťaťom. Ja som to nechcela obmedzovať tak, že napríklad budem dojčiť iba doma. A keď pôjdeme von, tam nebudem dojčiť. Pretože do 2 rokov som ju dojčila kdekoľvek, kedykoľvek, hociako, v polohách, ktoré nám vyhovovali. A zrazu proste by som... To sa mi zdalo také čudné, hej? Že by som ju začala obmedzovať, že tak teda len tu. Hej? Akože asi by sa to dalo ju naučiť, ale pre mňa vlastne bola cesta, že 0,5 roka, fakt akože 0,5 roka mi trvalo. Od toho momentu, kedy som sa rozhodla, že už mi to je akože nepríjemné asi, tak mi trvalo 0,5 roka, kým som to ukončila. A pretože som stále to spracovávala, že či to je OK, ako to spraviť. Chcela som, aby to spravila ona, no zároveň ona to nechcela spraviť. A takéto veci, hej, že sme si prechádzali tým presne spoločne. A jeden deň som sa rozhodla, že nie, a druhý deň som jej dala. Tak, hej, že... Čiže aj toto je normálne, hej? To, že som sa rozhodla na tretí deň, že dám mlieko a cítila som pocit viny alebo zlyhanie, až by som povedala. Sú tieto ako keby procesy normálne, že áno, teraz sa nedojčíme, potom ideme zase na to? Vieš čo, sú normálne, ale ja to pripisujem tomu, pretože tak už od toho momentu, kedy moja dcera mala 2,5 roka, to už prešlo viac, vlastne 3 roky už prešli odvtedy, takže za ten čas som sa ja niekam ďalej posunula aj v tých vedomostiach, aj skúsenostiach, treba aj s prácou s inými ženami, ktoré mali podobné teda situácie. A viem, že je to normálne, ale pokiaľ, ako som hovorila, máš niekoho, kto ťa sprevádza tým, kto ťa vie ako keby ešte predtým nasmerovať, ešte predtým, ako ty vlastne začneš mať tieto pocity, že už ti to nevyhovuje, asi chcem prestať dojčiť, keď máš niekoho, s kým to môžeš sa o tom porozprávať a on ťa neodsúdi, nepresvieča ťa, aby si to ešte vydržala, hej, že nehodnotí ťa, ale ti iba vysvetlí, že ako to všetko môže prebiehať a ujasní si s tebou, že prečo vlastne ty chceš skončiť. Že či sa to nedá spraviť nejako inak, že neskončíš dojčenie, ale vyriešiš tie svoje potreby, ktoré máš, vieš? Lebo ja som si to nevyriešila. Ja som len cítila, že ja už chcem svoje telo presne naspäť, vadí mi to pri menštruácii,
Vadí mi, že proste vždy, keď sa stretnem s dcérou, tak sa na mňa proste vrhá a trhá mi tričko, hej, a že chce hneď akože prvé to. A miesto toho, aby som ako keby najprv riešila tieto veci, tak som sa zaoberala tým, že ako ukončiť to dojčenie. Lebo sa mi to stalo ako jediná cesta. Vieš, že... Wow, zdieľam s tebou tieto veci, lebo sme to mali veľmi podobne. Ja som teda mala dulu, ktorá mi teda pomáhala aj v úvode kojenia. Ale ako si som mala pocit, že toto je moja vec, ktorú si vnútri musím ja spracovať a rozhodnúť sa? Ale áno, súhlasím s tým, že určite je výborné poradiť sa s niekým vopred, než sa spraví toto rozhodnutie, lebo už sa potom ako keby nedá sa to vrátiť späť. Áno, áno, ako rozhodnutie je jasné, že na tebe, alebo teda na tej žene, ale že keď máš ženu, s ktorou sa o tom môžeš porozprávať, že pozri, takto to cítim a ona by napríklad vedela alebo bola schopná hľadať s tebou tie kreatívne riešenia, že povedzme, že je naozaj to dojčenie to, čo ti vadí, hej, že není to len niečo iné, ktoré si ty spájaš s tým, vieš, lebo častokrát to je o tom, že áno, cítiš sa unavená, v noci sa ti dieťa proste, ja neviem, 10 krát budí a chce proste sa dojčiť a ty už by si si potrebovala oddychnúť, tak poďme hľadať akože tú cestu, ako si ty oddychneš. Ale pokiaľ ty cítiš, že dojčiť už nechcem, tak tam proste treba to akože ukončovať a nie hľadať cesty. Jasne. No a dobrá, teraz keď sa bavíme o tom, že tak už som rozhodnutá, že teda chcem ukončiť kojenie, ako na to? Ja viem, že na to neexistuje jeden návod, ale čo je možno také láskyplné vzhľadom k žene, vzhľadom k dieťaťu a vzhľadom k celému tomu procesu? No, opäť záleží, ako staré máš dieťatko, hej? Že, či je to proste, hovoríme o jednoročnom dieťati, ktoré proste je mu, ako môžeš mu samozrejme porozprávať, ale ešte to tak neporozumie, že čo sa deje a inak to vysvetlíš dvojročnému alebo rok a pol starému a tak, alebo aj staršiemu dieťaťu. A ja nie som akože zástancom úplne takého toho, že zo dňa na deň. Ja sama teda som to urobila pri prvom dieťati, že zo dňa na deň, lebo mala som pocit, že to neviem inak vyriešiť. Hej? Že pre mňa to bolo, že ja to musím proste spraviť zo dňa na deň a byť v tom ako keby extrémna v podstate a z pohľadu toho dieťaťa, pretože jeden deň jej dám a druhý deň už akože no. A myslím si, že je lepšie ísť postupne na to, a vlastne postupne znižovať tie dojčenia počas dňa alebo v noci, alebo to urobiť tak, že najprv zrušiť povedzme dojčenie cez deň, nechať si ešte to nočné nejaký čas a potom vlastne odstrániť aj to nočné, hej, že zrušiť aj to. Že proste je to z pohľadu aj toho dieťaťa ako keby lepšie, hej, že ono ešte stále má a ty vlastne aj máš čas počas toho znižovania tých proste množstva dojčení za deň a za noc, tak máš čas sa s tým ako keby vysporiadavať aj tvoje telo. Mm-hmm. Hej, že, a potom vlastne sa ti aj prirodzene začne menej mlieka tvoriť. To znamená, že nemáš potom také tie, ako môže sa stať, že keď urobíš koniec zo dňa na deň, tak máš proste nejaký zápal prsníka alebo nejaké zatvrdnutie, proste niečo, hej, niečo nepríjemné a zároveň aj viac ako keby psychicky to pociťuješ, keď to urobíš zo dňa na deň. Keď to urobíš postupne, vieš, ide to takými menšími krokmi. No ale nie je to ľahké, pretože tam opäť musíš dávať pozor na to, že ako staré máš dieťa, že aby to nebolo také, že teraz... Pretože ako znižuješ tie dávky? No musíš ho niečím zabaviť, alebo mu miesto toho dáš nejaké jedlo. Čiže keď ono by si chcelo dať, akurát by sa chcelo nadojčiť a ty už mu nechceš dať, lebo to znižuješ, tak vlastne buď mu ponúkneš nejaké jedlo alebo pitie, alebo mu ponúkaš proste nejakú zábavu. Hej, že poď pozri, tu si pozrieme knihu a vlastne týmto to ako keby ho odpútavaš jeho pozornosť od toho. Čiže to je ako keby smerujeme možno k takej podotázke, že či sa prerúša puto medzi matkou a dieťaťom, čo teraz si aj ty teraz aktuálne rozoberala na svojom Instagrame, tým, že prestaneš dojčiť. A teraz si to veľmi možno ani nevedome, ale povedala, že vlastne ty mu musíš venovať tú pozornosť a nejakým spôsobom ho zabaviť, pokiaľ sa bavíme, že si matka doma, ktorá je s dieťaťom doma. Čiže musíš ho tým nejakým spôsobom zabaviť alebo ukludniť, pokiaľ je z toho nervózne, plačlivé a tak ďalej. Aký máš názor na toto? Čo asi teda viem, aký, keďže to rozoberáš, ale možno keby si mi to vedela približiť. Ja si myslím, že to puto medzi matkou a dieťaťom proste vzniká už, keď je žena tehotná. Keď teda hovoríme o takomto, že áno, žena je tehotná, porodí svoje dieťa, tak tam už proste vzniká to puto. Samozrejme, že to ovplyvňuje akože tak strašne veľa faktorov, že aké to puto hneď bude.
že to ako ani to nebudeme tu všetky menovať, hej, od toho, že proste čo zažíva počas tehotenstva, aké má proste, aké je jej rozpoloženie, aký pôrod zažije, aké má 6. nedelie, akú má podporu v pôrodnici, doma, proste všetky tieto veci, to tak ovplyvňuje to puto, ktoré ona má, a samozrejme aj ten štart toho dojčenia, hej, že aký je ten štart dojčenia po pôrode, tak toto všetko ovplyvňuje to puto a ja si myslím, že nerada proste hlásam, že len dojčenie je to jediné, ktoré vytvára to puto. Samozrejme, že je to ako keby to prvé a povedzme puto, ktoré obsahuje najviac vecí, lebo jednak sú tam, je tam výživa, čiže ako keby krmiš to dieťa, potom je tam ten kontakt, hej, že máš ho proste na svojej pokožke zo svojho tela, je tam vôňa, je tam sluch, hej, že strašne veľa ako keby vnemov je tam v rámci toho dojčenia. Takže áno, to dojčenie je asi ako keby taký, povedzme, najväčší, akože tvorič toho puta medzi matkou a dieťaťom, ale rozhodne nie je jediný. A to je vlastne to, podľa mňa, čo treba ako keby si povedať, že aj keď žena prestáva dojčiť, tak nemala by sa báť, že, akože, že nestráca ona žiadne puto. Jediné čo, tak vymieňa to dojčenie za niečo iné. Napríklad ja s dcerou, vlastne keď už mala toho 2,5 roka a sme to ukončili, tak ja som vedela, že musíme nájsť niečo, čo bude pre ňu vlastne ako keby náhrada za to dojčenie. A teraz nehovorím o tom, že jej dám flašku s kakaukom, alebo ja neviem s čím. Alebo kontakt? Áno, presne. Hovorím o tom kontakte. A ona si napríklad našla, že pre ňu proste pri zaspávaní je dôležité, aby mi nohami šúchala moje nohy, akože na lýtkach alebo na stehnách. Tak mi akože svojimi nohami šúcha nohy, že musím ich mať holé, ideálne neoholené, to akože je pre ňu veľmi dôležité, tam cítiť, že sú hladké, akože fakt. A potom ešte pod pazuchou, že takto ma vlastne drží tu a takto proste zaspáva. Hej? A to robí niekedy aj teraz a má 5,5 roka. Akože už nie každý deň samozrejme, ale prídu chvíľky, kedy sa potrebuje ukludniť a vlastne to takto používa. Ale hľadali sme to. Hej? Ja som tiež nevedela, čo bude pre ňu akože dobré. Čiže to puto vlastne ty s tým dojčením nestrácaš, len nahrádzaš to dojčenie nejakým niečím iným, čo vlastne spolu vytvárate s tým dieťaťom a hľadáte. Čo je podľa mňa super, lebo trávite spolu čas. Hej? Ja mám možno dve veci k tomuto, čo si teraz povedala. Prvou je, že ja som sa bála paradoxne toho, že presne, samozrejme, že preruší sa to puto a že teda Naomi bude prvá, ktorá nebude vedieť, čo so sebou a že teda bude sa možno obávať toho, prečo sa niečo prerušilo. Ale musím povedať, že prvé dni som bola práve ja tá, ktorá som potrebovala svoj priestor na to, aby som sa s tou celou situáciou vyrovnala. Mala som pocit, že teda ona to zvláda oveľa, oveľa lepšie, má 20 mesiacov, oveľa, oveľa lepšie ako ja, ale ako keby ja som potrebovala, že OK, teraz potrebujem chvíľku, teraz potrebujem nájsť nejakú spôsob, nejakú cestu ja k tebe, lebo mám pocit, že som sa od teba odpojila. Tak možno, že či je, nechcem povedať, že či je toto normálne, lebo však asi je to normálne, keď som to zažila, ale či s tým máš skúsenosti, že aj po tej psychickej stránke, alebo teda mentálnej stránke, tie ženy možno ťažšie spracovávajú to odpojenie sa. Určite. Alebo ukončenie kojenia. Určite. A je to tak podľa mňa, akože skoro u všetkých žien, ktoré v akomkoľvek veku dieťaťa sa rozhodnú, oni sa rozhodnú, že prestanú dojčiť, lebo je to jednak to, že ty prevezmeš tú zodpovednosť, že už to nie je to spoločné, lebo to dojčenie je spoločné, hej, dieťa sa dojčí, ty dávaš, hej, že je to taká akože harmónia a rovnováha a zrazu vlastne ty prevezmeš tú zodpovednosť a ako keby urobíš ten krok a musíš to v sebe spracovať, hej, musíš si to odôvodniť, musíš proste pochopiť, že či to bolo pre teba dobré, musíš vlastne, ako, nechcem povedať tak, že obhájiť si sama pred sebou ten krok, ale v podstate je to tak, hej, že si to ako keby obhájiš a obzvlášť, keď vidíš, že to dieťa to zvláda dobre, tak ti to ešte ako keby príde späť, že není ti to ako aj lúto, že teda ona to takto dobre zvláda, že čakala si niečo horšie, povedzme. A vlastne je to fakt akože proces. Je to proste brutálny proces, ktorý si myslím, že by žena akože nemala úplne sama ako keby prechádzať, lebo niekedy sa môže stať, že tie psychické, že tá tvoja duša proste aj po tých 20 mesiacoch môže, ako keby od pôrodu, môže prechádzať potom až do úzkosti a nejakých depresí. Stane sa to niekedy, hej? Že
že vlastne to ukončenie dojčenia ti spustí trošku taký hormonálny ešte ako keby diskomfort alebo proste disbalans. Akože je lepšie, keď žena má niekoho, s kým to môže preberať, aby nezašla ako keby niekam, kde nechceme, aby sa nachádzala. Že začnú sa jej vynárať nejaké proste veci, ja neviem, ešte aj z pôrodu, keď ho nemá spracovaný, ak bol nejaký ťažší a tak. Čo napríklad, keď si zoberieš, že ženy, ktoré prestanú dojčiť skôr, napríklad, že ja neviem, nedarí sa im 2 mesiace od pôrodu, bábetko má 2-3 mesiace a oni teda si povedia, že OK, ja už proste neviem, čo a ako mám robiť, tak to skončí, to dojčenie, tak oni vlastne oveľa rýchlejšie a oveľa ťažšie sa vlastne musia vysporiadavať s tým, pretože vidia to malé dieťa, ktoré ešte potrebuje tú výživu, oni mu ju nevedia dať a tam je, myslím si, že strašne dôležité, aby proste mali niekoho, s kým prechádzajú tým, lebo potom mne sa vlastne ozývajú ženy, ktoré sú 2 roky, rok a pol po pôrode a aj po skončení dojčenia, ne, že už rok a pol proste nedojčia svoje deti a stále to nemajú spracované, ne, lebo proste to nešlo a trápi ich to a cítia sa vinné, cítia sa proste, že zlyhali, že všetko je zlé a teraz čo, vieš, s takými ženami proste treba pracovať, lebo si to budú ťahať vlastne ďalej a ďalej a pôjde to s nimi. Čiže ty si do veľkej miery psychológ. Akože trošku áno, v podstate som to aj chcela robiť pôvodne, len som sa už potom na vysokú školu nedokopala študovať psychológiu. Strednú školu som študovala ako sociálno-výchovný pracovník, kde sme vlastne chodili aj na prax do rôznych zariadení a teda, takže a depresia obzvlášť, to bola moja práca maturitná o depresiách a poporodných depresiách, takže to ma zaujímalo už v 18, čo už bolo strašne dávno. Nechcem povedať, že toto je jediná cesta, ktorá pomáha, ale z osobnej skúsenosti viem, že mi pomáha pohyb. A tak jasne, že pohyb je liek vo všetkých možných mentálnych problémoch, ale že naozaj mi pomáha, keď, alebo teda určite v tých prvých dňoch bolo pre mňa veľkým pomocníkom, keď som sa mohla hýbať. Čo je teda asi dôležité vedieť, že ženy, ktoré možno cítia, že musia byť s tým dieťaťom, alebo že je to jediná cesta, ako teraz toto všetko vyriešiť, je byť 24-7 s tým dieťaťom, tak možno je fajn povedať, že ešte stále tam treba nechať ten priestor pre tú ženu, aj keď 30 minút za deň a venovať sa sebe, svojej hygiene mentálnej a asi to daj si čas na to spracovať to. Možno vypísať to, vyskákať to, vypohybovať to, ale ako keby nájsť tú cestu spracovať ten zážitok, lebo nie je to... Samozrejme, každá sme iná asi, tak treba to aj povedať, že každé dieťa iné, ale každá žena iná, každá žena to inak spracová. Ja obzvlášť som veľmi citlivá v takýchto veciach, takže ja si hrozne veľa vecí pripúšťam. A presne ako si povedala na úvode, vracala som sa a stále sa vraciam k tomu. Bolo to dobré rozhodnutie. Teraz bude nejaký vírus, neviem, niečo sa bude diať. Je to dobré a správne, čo som urobila, ale asi je dôležité, ako keby aj okrem toho, že máš podporu a že máš ľudí okolo seba, nájsť si ten čas pre seba a spracovať to sama. Presne tak. A ono v podstate to ukončenie dojčenia je náročné, lebo napríklad pokiaľ to slúžilo, to dojčenie aj na uspávanie, tak aj tam sa proste rozhádžu ako keby tie veci, hej, že zrazu proste nemôžeš dať ten, alebo nedávaš už ten prsník, čiže musíš hľadať, že ako to dieťa budeš inak vlastne uspávať alebo ako inak bude zaspávať. Môže sa stať, že dieťa proste si teda denný spánok zruší, hej, že proste nedáš mi niečo. Ako toto u teba prebiehalo, možno ten večerný rituál, lebo to stále my spracovávame a stále to nie je úplne vyladené. Hej, aké sú možno tvoje skúsenosti? Tam je zase to, že presne, že vlastne pri tom 2,5-ročnom, pri tej mojej dcere 2,5-ročnej, my už sme predtým vlastne, ja som oveľa skôr. Keď mala nejak 2 roky, tak ja som najprv zrušila nočné dojčenie, paradoxne, lebo mňa to v noci proste tak už obmedzovalo, že som cítila, že ja proste potrebujem spať. Neznamená to vôbec, že ona prespala hneď prvé noci, alebo ani prvé mesiace nespala celú noc. Ja aj sa zobudila, ale ja som išla cez ten kontakt. Ona nechcela sa napiť, že by som jej ponúkla, že tu sa napís pohárika, proste voda, čaj, to akože nezaujímalo, ona potrebovala kontakt, takže ľahla si na mňa, my tiež vlastne spíme s deťmi spolu, takže bola vedľa mňa a riešili sme to tým kontaktom v noci. A
Potom vlastne pre ňu už, keď mala 2,5 roka, zrušili sme aj to denné, čo ešte fungovalo aj pri uspávaní, akože na ten denný spánok, aj na ten večerný, ale tam ju to, akože neviem prečo, ten večerný spánok ju tak nejak netrápil, že sme ako keby sa nedojčili, teda ona, ale ten denný, to sa akože veľmi pokazilo. V podstate nechcela akože zaspať, vieš, že nedostala, nezaspala. A ty si ju denný spánok uspávala priamo kojením, že zaspala na prsníku? Presne tak, presne tak. A ako aj ako 2 aj niečo ročná, hej, že to bolo pre ňu. Ale ona bola, hovorím, od začiatku vysokokontaktná v rámci tohto dojčenia, že ona proste potrebovala byť na tom prsníku a spať tam. Čo napríklad v porovnaní s mojim synom, ktorý sa takovým ho 20 mesiacov, tak on to takto vôbec nemá. On proste si dá svoje a on sa potom otočí a ide si ešte po posteli, láhne si a niekedy si láhne na mňa, že nepotrebuje zaspávať na prsníku vôbec. Takže je to takéto, no. Takže áno, bolo to tam také náročnejšie, že na chvíľku sa nám na niekoľko mesiacov, tuším, 2-3 mesiace, ako keby haproval ten denný spánok, ale potom sa to upravilo a vlastne našli sme ten spoločný kontakt, to šúchanie tých nôh a to podpazušie, takže ona potom bola spokojná a zaspávala takto. Hej, že... My teda večerný spánok zaspávame tak, že ma musí držať za prsník a je to... Ona to robila aj predtým a myslím, že teraz je to o to viac intenzívne, že v podstate toto je spôsob, aj keď možno na začiatku sa iba prehadzuje, ale potom sa aj tak dostane ku mne na záver a zase takýmto spôsobom, čo teda mne absolútne vyhovuje, lebo stále je tam ten kontakt a ako keby aj mňa to trošku uspokojilo, keď to mám tak povedať z toho pohľadu môjho, že ako keby stále sme kontaktné. Áno. A inak to som ešte chcela povedať s tým, jak som začala hovoriť o tom, že ženy, ktoré treba skôr prestanú s tým dojčením, alebo teda, že sú oveľa skôr vystavené tomu riešeniu a spracovaniu tých emócií, keď majú teda malé deti, že maličké do pol roka, tak vlastne pre nich je to veľmi ako keby ťažké nájsť u takého malého dieťaťa, že teraz čím to nahradia, hej, že akože OK, do pol roka proste potrebuje to dieťa aj tú výživu, hej, takže samozrejme, že pokiaľ nedojčíš, tak máš, akože nedojčíš svojim mliekom, tak máš možnosti darcovského materského mlieka, čo ale vôbec nie je jednoduché a mňa to akože mrzí, že dostať sa vlastne k darcovskému materskému mlieku od inej matky je tak strašne komplikované a pritom by to bolo skvelé, hej, že aj tá žena by sa uspokojila, že stále je to materské mlieko síce od inej ženy, ale proste obsahuje tie živiny a proste všetky tie veci, to najprirodzenejšie vlastne. Ale tak ťažko sa k tomu dá dostať, že veľa žien vlastne ani o tom nevie, nevedia, kde to majú, ako to majú riešiť a tak. A vieš teraz v rýchlosti iba povedať veľmi jednodušene, ako sa k nemu na Slovensku dostať? Vieš čo, ja by som, akože dá sa to povedať. Môžeme to prelinkovať dole do videa? Hej, presne, super. Ja ti pošlem linky, lebo zbytočne by sme tu ako keby dávali ten návod, lebo je tam viac tých vecí, čo musíš spĺňať a blabla. Ale finančne to napríklad vôbec nie je... ako keby, je to dosť zaťažujúce finančne, poviem to takto, hej, že keď to porovnávame napríklad v Rakúsku, kde proste, že cez hranicu si tuto, keď sme v Bratislave, tak si ako keby skočíš kúsok do Viedne a je to proste lacnejšie. A to sme vlastne minule, som to riešila s jednou ženou, ktorá práve takto riešila tú ich situáciu a má malé proste 4-mesačné alebo 4,5-mesačné bábetko, tak ona chodí práve do Viedne si pre materské mlieko, aj keď si ho brala najprv tu v Bratislave, ale proste zistila, že ten pomer tej ceny je proste tak neskutočne veľký, že sa jej to proste stále oplatí. No a to som chcela povedať, že oni vlastne, keď majú bábetka do tých 6 mesiacov, tak je to pre nich ešte oveľa ťažšie sa vysporiadať s tým, že to dojčenie tam nie je, čo teraz s tým putom, ako vlastne hľadať pri takom malom bábetku. Hej, tak niektorým deťom nefunguje, že im budeš spievať a oni sa ukludnia, hej, a teraz, že čo? A tam si myslím, že je dôležitý ten kontakt koža na kožu. Že ako keby nebať sa toho, že moje dieťa už má 4 mesiace a veď hovorí sa o kontakte koža na kožu hlavne po pôrode a v tých prvých týždňoch. Akože, nechcem povedať tak, že blbosť, ale v podstate ten kontakt koža na kožu ja využívam aj s mojou 5,5-ročnou dcérou. Akože ona normálne príde za mnou, že maminka, teraz proste toto takto cítim, nemohli by sme akože že dať si dole trička. Jasné, keď sme doma, ona neprichádza s tým vonku, ale keď sme doma, tak proste
jej to pomôže, hej? Že ona proste, keď je chorá alebo niečo ju bolí, niečo ju rozruší, tak proste na chvíľku si na mňa ľahne a po pár minútach je proste OK a ide. No, niekedy má horúčku, ale keď ju proste niečo rozruší. Čiže je to oveľa ťažšie pri tých matkách, ktoré majú menšie bábetka, aby vlastne tak výživu nájdu. Hej, dobre, máme darcovské materské mlieko, umelé mlieko môžu, ale aj to, ženy proste nevedia, koľko umelého mlieka, ako, čo teraz. Vieš, že proste pediater alebo pediatrička ti niečo povie, niečo je napísané na obale, samozrejme, toho umelého mlieka. Takže kde je pravda? No? Tak, tie informácie... Vy ste prešli ešte na umelé mlieko, ak sa môžem opýtať? Nie, nie, nie. Už keď mala 2,5 roka, to absolútne akože nemá. Ja poznám zmysel. Teda deti, ktoré majú aj 3, 3,5 a ako keby stále pokračujú s umelým mliekom. My sme tiež neprešli na umelé mlieko. Ja som tento pocit vôbec nemala, lebo som videla, že naozaj tým ukončením kojenia sme nastúpili na také porcie jedla, ktoré sú porovnateľné s tou mojou a že teda naozaj sa to v tomto smere trošku opravilo, lebo je hladná. No jasne. Takže... Aj napriek tomu, keby si mohla možno povedať, že keby niekto videl, že možno to jedenie a tá normálna strava mimo mlieka nie je v poriadku alebo nie je dostatočná, tak išla by si do toho umelého mlieka aj takto v neskoršom veku alebo skôr by si sa zaujímala o to, ako nastaviť ten stravovací návyk? Vieš čo, nešla by som a presne ako si povedala, že skôr by som sa zaujímala o to, že čo sa tam deje s tým dieťaťom, lebo niekedy to môže byť aj po psychickej stránke, že preto ono proste odmieta toľko jedla, lebo niečo ako keby na tej duši a v nejakých akože obavách to dieťa má nejaké úzkosti alebo niečo. A ja napríklad s tým umelým mliekom si myslím, že do 6 mesiacov OK, proste je to veľmi potrebné. Potom, keď vlastne postupne začínajú tie príkrmy, alebo teda, že už ideš na tú stravu, tak si myslím, že to umelé mlieko ešte stále je potrebné do toho jedného roka, lebo to dieťa predsa len ochutnáva tie veci, nedostatočne ešte má tu proste tie živiny ešte nie je schopné, hej, tak prijať v takom množstve, ako by potrebovalo. Takže do jedného roka ja som ešte taká, ako keby ja sama v sebe, že to odporúčam, aj som s tým stotožnená, že to umelé mlieko, že OK. Ale už po jednom roku, z môjho pohľadu, je to už viac o marketingu a viac o takom tom, že tie firmy, ktoré teda vyrábajú umelé mlieko, tak oni akože tvrdia, že to proste je nejaké, že nadobudneš pocit, že je to niečo extra, čo dávaš svojmu dieťaťu po jednom roku jeho života. Že aj keď ono už sa stravuje, aj keď proste v pohode všetko, ale ešte keď mu budeš dávať toto, tak ono bude mať všetky vitamíny, hej, a akože povedzme si na rovinu, nie je to úplne pravda. Ako čo som ja videla aj štúdie k tomu, tak je to viac marketing ako realita, hej? Že je to biznis potom. Super, jasné. Toto video nie je sponzorované žiadnym takouto vecou, takže môžeme to na rovinu povedať. Dobrá, teraz sa ešte vráťme k tej matke a k tej žene, že čo možno môže očakávať po ukončení kojenia v zmysle zmeny na jej tele, čo sa môže stať. Dajme tomu aj v súvislosti s zápalom alebo aké takéto zmeny môže očakávať, tak aby si nepovedala, že pre Boha živého, čo sa deje, ale je toto normálne a keď sa mi to udeje, čo preto môžem urobiť, aby som si pomohla? Áno, no v podstate, keď žena skončí zo dňa na deň, čo je to, čo som hovorila, že akože aj ja som to urobila, aj ty si to urobila, ale ak to môžem odporúčiť, tak radšej ako keby postupne. Lebo zo dňa na deň, no napríklad mne sa vlastne nestalo nič. Hej? Že ja som nepocítila žiadne z tých vecí, ktoré sa bežne spomínajú, že teda žena bude mať problém. Možno treba napríklad povedať, že ja som dojčila len z jedného prsníka. Hej? Že mne už sa teda mlieko tvorilo hlavne tam. A keďže som to stopla zo dňa na deň, tak akože áno, mala som najprv pocit veľkého akože naplnenia, ale to som vlastne riešila... Neriešila som to žiadnymi bylinkami, ani homeopatikami, liekmi, inekciami, proste ničím, len jednoducho som si vždy odstrekla do pocitu úlavy. Hej, že som si proste trošku odstrekla toho mlieka, ale iba do takého pocitu, aby ma to ako keby netlačilo. A potom už vlastne sa to postupne znižovalo tak, že vlastne obidva tie prsníky sa vrátili do svojho proste pôvodnej veľkosti. A to mlieko vlastne sa tam už netvorilo, ani som to potom ako už neriešila. Ale samozrejme, ženy môžu
Je to veľmi spojené ako keby s tými psychickými zmenami, pretože vlastne aj tie zápaly, blokády a všelijaké proste veci, ktoré sa ti môžu stať na tých prsníkoch, veľa je z toho, že buď sa prepínaš, hej, alebo proste nie je tam nejaké... Proste celé to dojčenie, hej, presne, to celé to dojčenie je aj tak hrozne veľmi o tom tele, v akom stave to žen, akože tá žena to telo má. Presne k tomu potom prispieva aj to, že pokiaľ sa nehýbe a nemá nejak, ako keby, teraz nikto nehovorí, že má chodiť trikrát do týždňa do fitka, hej, ale proste, že mať nejaký... Filtrovať sa. Presne tak. Či už bude, ja neviem, meditovať, cvičiť jogu, alebo cvičiť s trénerkou, hej, akože nájsť ten svoj, ja neviem, pilates, to je úplne jedno, len proste nejaký pohyb mať, pri ktorom vlastne sa vyplavuje aj oxytocín, proste všetky tie hormóny, ktoré sú skvelé, ktoré my proste ženy potrebujeme. A keď toto oda nerobí a zrazu skončí zo dňa na deň, proste, že bum, tak môže napríklad sa jej zhoršiť aj pleť, paradoxne, hej, že väčšinou teda, čo poznám ženy, tak majú problémy, že počas dojčenia majú taký ten hormonálny, akože proste nerovnováhu a majú problémy s pleťou, ale myslím si, že sa to ako keby zle, vieš, že na to dojčenie sa to zvalí. Že to za to, že dojčíš, tak máš zlú pleť, ale častokrát to je úplne o niečom inom. Hej? Že ty máš zlú pleť kvôli iným veciam, povedzme, čo je intolerancie, alebo to zrovna treba, ja riešim teraz u seba, že není to tak, že ty dojčíš a preto máš zlú pleť, alebo ty dojčíš, preto si veľmi chudá, alebo aj to sa akože alebo hovorí. Ti vypadávajú vlasy, áno. Alebo máš zlé zuby, že to sú všetko také veci, že lebo dojčíš a to keď prestaneš, tak to všetko nabehne. No, nenabehne. Ale v skutočnosti ten problém je vlastne úplne niekde inde. Nechcel som vyskočiť do reči, ale ma to napadlo, prepáč. Áno. A máš, akože máš úplne pravdu, lebo častokrát vlastne toto je tá chyba, že sa to takto vlastne prezentuje a potom ženy si myslia, že ježiš, tak ja mám tento problém s vlasmi, s pokožkou, s postavou, tak určite keď prestanem dojčiť, tak sa to vyrieši. No a mohla by možno dojčiť ešte rok, hej, akože keby nemá takéto informácie. Nie je to pravda, proste keď skončíš to dojčenie, tak vlastne viac je to o tej psychike, hej, že viac ty trpíš tým, že si spravila dobre, hľadáš podporu v okolí, neprispievajú ti, akože neprospievajú ti také tie veci, že ti niekto povie, že ale však už si mala skončiť skôr, alebo však už tam ani nemala mlieko, hej, lebo ty proste nepotrebuješ, aby ťa niekto hodnotil, ale aby ťa vypočul, aby bol tam s tebou a treba pomohol ti nájsť tie cesty, ako keby k tomu dieťaťu, lebo vlastne je to také prestrihnutie, ako keby neviditeľnej pupočnej šnúry, hej, že zrazu, jak bolo to dieťa v tom brúšku a teraz, že narodí sa, ešte je tam tá pupočná šnúra, OK, tá sa prestrihne, ale vlastne sa zase vráti k tebe, ako keby na tú druhú pupočnú šnúru. A potom, keď ho teda dávaš ďalej, tak je to také, že sama v sebe musíš aj spracovať to, že to dieťa sa teda osamostatňuje, pretože zrazu mu nebude vadiť, keď 4 hodiny nebudeš s ním, tak akože tvoje prsia nebudú trpieť, už keď sa ti to upraví a dieťa nebude vyžadovať mlieko. Hej? Čiže ako keby je tam takéto osamostatnenie, kvázi, ale stále proste potrebuje to dieťa tú matku, či má 4, 3, 2, 5 rokov. A je to len také, že ako keby, áno, dá sa už tá matka lepšie nahradiť, hej? Ale potrebuje ju stále rovnako. Či tá žena dáva umelé mlieko, že má malé bábetko, alebo proste má väčšie dieťa, ktoré odstavila od kojenia. Takže ja by som skôr hovorila o tých psychických, ako také tie fyzické, hovorím, môže tam byť nejaký zápal, ale to vlastne zacítiš už skôr. Čiže vtedy, keď žena prestane s dojčením, tak je dôležité, aby si fakt len trošku odstriekávala za každým z toho prsníka, aby proste tam nebolo to napätie. A vlastne postupne sa to bude menej a menej tvoriť. To je podľa mňa také ako keby najprirodzenejšie. Viem, že ženy využívajú homeopatika. Ja ako keby nemám dôveru v homeopatika. Som skôr, keď už tak, bylinky. Samozrejme existuje šalvia, bazalka. Proste ten zoznam sa dá aj na internete nájsť tých byliniek, ktoré keď si budeš piť čaj z toho, tak akože môže ti to znižovať tú laktáciu. Ale z môjho pohľadu by si musela toho piť fakt akože také množstva, že proste, neviem, no. Nedá sa spoliehať len na to, že budem piť šalviový čaj, tak mi to zníži tvorbu mlieka. Nefunguje to takto. A takže skôr tie psychické veci, že aby tam neboli úzkosti, aby vedela sa vysporiadať s tým, že čo teraz, ako mám k tomu dieťaťu pristupovať.
budem ho škrapkať na chrbátiku, spievať mu pesničky, hej, a nájsť si vlastne ten nový rituál za to dojčenie. Čiže v podstate, ak sa dostávam k záveru, tak ukončenie kojenia z pohľadu matky je do veľkej miery, a opravma, ak sa mýlim, o tom, ako sa s tým vyrovná matka. Lebo to dieťa, ak teraz to verme asi zo všeobecnosti, nie je akokoľvek staré, sa jednoducho prispôsobí tomu, čo mu tá matka ponúkne, navrhne, alebo ako sa dohodnú, ako sa porozprávajú, alebo v svojej podstate je, ako keby nasleduje tú matku. To znamená, že tá matka je tá najdôležitejšia, aby tú celú situáciu podchytila a starala sa o seba. A asi teda, keď sme sa dostali k tomu po tej mentálnej stránke, viac ako po tej fyzickej, a podchytila celú tú situáciu, a asi teda aj najmä celé to obdobie potom, po ukončení. Lebo to puto a to všetko, čo s tým súvisí, je do veľkej miery o tom, aby si našli k sebe cestu, aj keď kojenie ukončili. Presne tak. Úplne si to vystihla. Ja to takto vnímam. Veľa žien sa na mňa divne pozerá, lebo ja vlastne už počas tehotenstva im tlačím do hlavy, že už aj keď porodia, tak nesmie sa, akože ja viem, že sa to stane, však aj mne sa to stalo pri prvom dieťati, preto som sa poučila pri druhom a preto vlastne to aj celé tak hlásam, že nemalo by sa stať to, že vlastne narodí sa ti dieťa a ty proste ho dáš na prvé miesto vo svojom rebríčku hodnôt, akože na to najvyššie a jediné. Hej? Samozrejme, že to dieťa je veľmi dôležité, je zraniteľné, proste je nedovyvinuté, potrebuje, aby sa o neho starala matka ideálne, alebo teda aj otec, alebo niekto proste dospelý, aby sa o to dieťa staral, aby prežilo. Ale pokiaľ sa tá žena prestane sústreďovať na seba a brať, vieš, to je jak v tom lietadle, keď je proste havária lietadla. No vieš, že niečo sa deje, tak proste musíš dať najprv sebe tú kyslíkovú masku a až potom riešiš dieťa. Čiže takisto to je vlastne aj s tým dojčením a celým tým popôrodným obdobím, a to popôrodné obdobie vieme, že trvá vlastne, ešte aj moja mama, ktorá má už viac ako 60 rokov, má vlastne popôrodné obdobie. Navždy. Navždy, presne tak. Že je to obdobie navždy. A vlastne, čo som teraz tým chcela povedať? No, že si to zhrnula krásne, že žena by vlastne nemala zabudnúť na seba, že ona vlastne je tá, ktorá keď bude vyrovnaná a spokojná s tou vecou, treba to ukončenie dojčenia, tak to dieťa ju bude nasledovať. Jasné, že nemôže očakávať, že dieťa ako keby nadšene hneď bude súhlasiť s jej rozhodnutiami, ale pokiaľ to ona robí v tom ako keby najlepšom a lásky plne, hej, že ja napríklad nie som fanúšikom takého, že prelepovanie si bradaviek, že sú choré, nemôžeš, ako keby, hej, že klamstva pre mňa, ako keby to není cesta. Viem, že sa neodporúča aj takéto, že odídeš na víkend preč od dieťaťa, pretože tam dieťa vlastne spracováva niekoľko vecí. Jednak, že si ho ako keby opustila, a za ďalšie, že nedostáva vlastne zrazu to materské mlieko, ani ten kontakt. Ale tu je zase treba si povedať, že ako staré je to dieťa. Hej, že tak jasné, keď má 2,5 roka a ty proste vysvetlíš dieťaťu, ktoré už je zvyknuté, že cez noc bolo bez teba a zvláda to. Ja som to tak urobila trebárs pri mojej dcére, že ona už vedela, že aké to je byť bezo mňa jednu noc, lebo už sme ju vlastne, som ju v noci nedojčila, takže už sme to predtým trénovali. A potom vlastne som na 2 noci odišla a ona bola u mojich rodičov a bola úplne proste v pohode, že ona proste nehľadala, neriešila, vedela, že ja odchádzam a že už potom nedostane mliečko. Si sa z toho smiala, že akože nevedela, čo ju čaká, ale potom, keď sme sa stretli, tak ona nemala pocit, že som ju opustila. Iné je, keby mala rok, hej, a ročnému dieťaťu proste toto nevysvetlíš, ani rok a pol starému. Takže no, aj tú cestu treba zvoliť potom takú, podľa mňa, ako keby, že zamyslieť sa nad tým, že neísť iba tak, že až dobre, prelepím si oné bradavky a poviem, že mliečko je pokazené alebo niečo, hej, že trochu ako keby sa aj zamýšľať, že nad tým, že ako to vlastne spraviť s tým dieťaťom, a myslieť na seba rozhodne. A ten pohyb je k tomu akože fantastický, si myslím, že môže vďaka tomu tá žena oveľa lepšie to zvládať, aj celkovo, hej, že posilní svoje telo, čo je podľa mňa neskutočne ako keby nabíjač aj sebavedomia, lebo môže sa stať, že vlastne keď skončí s tým dojčením, tak si bude myslieť, že som ako keby ešte dosť dobrá matka, hej, že už ma môže zastúpiť hocikto iný a tak. A s tým pohybom a cvičením vlastne nadobudne aj takú akože sebadôveru a v to svoje telo, že toto všetko proste dokázalo
že sa tak akože nabije? Normálne mám zimom riavky, lebo ja tým celým ešte teraz stále prechádzam a je to veľmi čerstvé a zodpovedala si aj veľa vecí, ktoré som možno nepovedala nahlas alebo nepovedala priamo, ale stále v sebe mám. A jednou z nich teda aj toto, čo si teraz spomenula, že či som dobrá matka, že už keď ma niekto nahradí, že už môžem byť to dieťa dlhšie odo mňa, a už ma tak nepotrebujem a vie byť samostatné. Takže ja by som to asi ukončila tým, že ďakujem vám pekne aj za takú moju mentálnu hygienu týmto rozhovorom, lebo to mi to veľmi dobre padlo. Ja teda pevne verím, že si to nájde veľa ďalších ľudí, ktorým to pomôže, veľa ďalších matiek. Všetky veci, ktoré asi sme spomenuli a ktoré budú potrebné, tak prelinkujeme dole pod video a určite teda vyriešime aj na Instagrame. A ďakujem ešte raz veľmi pekne, bolo to veľmi obohacujúce a veľmi ti držím palce pri tom, čo robíš, lebo to robíš super. Ďakujem ti. Ja by som vedela inak o tomto ešte hovoriť a ďalšiu hodinu. Ja viem. Ale hej, však to určite. Však keď by ženy akože mali nejaké otázky alebo potrebovali povedzme nejakú navigáciu, tak kľudne môžu napísať a nejak sa dohodneme. Ja to tam všetko napíšem. Ďakujem ešte raz. Pekný deň. Aj tebe. Ahoj. Dobre. Ja to vypnem teraz.